Čo no a nič, sedeli sme v aute a sme na Rafali. Rafali sme, no. Teraz čo mám spraviť? Neviem, ti jebe to tam je. Dobre. Dobre, zastav. Dobre. Tebe jebe, to si piču. Tu zastav. Fú, tak tebe jebe. To som ne. A teraz koľko drobíška? Tak tebe jebe. Vypni úplne. Sme išli a sme na Rafali. Dobre, ideme ďalej. Ideme, kamo. Čo? Svieti kontrolka motora. Hej, Tu si robíš piču. však to nevadí, že svieti. Čo dostali sme šmík? Šofer mal 2,5 promile. Mariho, to skúveného vyjebaného gangstra, lebo takto to tuto je, hej, Bratislava takto je, hej, ulica, klietka, ring, lebo tuto kurva takto je, fajn, my si tu ideme, fajn, lebo tuto tak je, hej, Amerika s nami je, hej, Izrael s nami je, hej, Hungaria s nami je, hej. Chlapci, teraz začína hlavné video. Ja. Milanko. Mišo, teraz začína naše hlavné video, my cvičenie točíme iba tak. A keď takto neverí, že berie drogy, máš veriť. Fú. Chlapci, ideme otestovať Dominikovú spojku. Mišo ide otestovať Dominikovú spojku. Dominik, čo na to veríš? Povedal, že ti rozbije auto. Tú plechovku. Dominik, si piči. Sypo. A ručnú nedal. A rozjebe ti auto, kamo. Dobre. A dobre ti to ide, kamo. Ráno na omek, lebo budú všetky, hej. Tak však, takto si dal. Jaro Parobek tam bude. Jaro Parobek, hej, a bude tam baliť 15 ročná. Tu má dobrý main charakter, točia, som ticho. Chlapci, nechal nás. Kto? Ten buzera nasypaný nás tu nechal. Zamkol dom a išiel hed. A kokot vypráva pičoviny a tu som, vieš? A tu som. A totálne neviem. Keď máte sen, To z keho si zase videl? Tam sme spali. Tam sme. Jako piče, akurát to je vidno, vieš, že im zajebe. chlapci, určite všetci viete, kto je toto. Vicemajster Benči. Určite všetci poznáte jeho deda. Karel Gross. Poviem, že 2 minúty budete vážne, nie pičoviny. Včera benčil 140. Včera tento chlapec, 15-ročný nádejný talent, 85 kg má. 73. 73. Takže má Výšku 73 povedz. kg, to je taká pičovina, keď ja poviem, že katujem. Koľko máš fakt? 73. A povedz výšku. Klame. 173. Dobre, tento chlapec má tu na sme s 15-ročným talentom, 73 kg, 173 výška, včera benčil 140. To je Chceš všetko. nám k tomu niečo aj povedať? Čo, jak sa pripravuješ k tomu? Čo ješ, že by si to... Čo si jedol pred benčom? Napríklad jeho triky, lebo piče niekdy práve, vieš, že on napríklad je 800 sachrov deň predtým, spánok 10 hodín, alebo čo si mi vravel, No, nie? koľko sachrov si mal? Dobre, čo? No rozprávaj, A hovor. povedz prípravu na bench. Dobre, tak moja príprava na bench. Deň pred PR-kom okolo 800 gramov, troška sa prežerete, 2 kg cerári, len tak, kebab, pizza, hocičo. A potom vstaneš, 10-11 hodín spánku, potom naješ sa, zas veľa sacharidov, dáš várium a pôjde to. Ak aj vy chcete v 15 rokoch 140 bench, takže 800 sachrov, 2 kg cereály, Valium. 4 kg hovien. Jak povedal Bomber, 25, keby hovno nemá kalórií, aj to by som jedol. A toto je Maltu, ty debil. Ty si múdry chlapec občas. Potrebujeme tvoju matku konečne. Si dal mobil? A nevieš, či vidno, no. Dobre, gratulujem ti, si kokot. Gratulujem ti, si kokot. Len tak sa dostal. Dobre, poďme dávať už pumpu, nám to nebaví. Aj Miša, kámo. Dobre, takže máme tak. Eda už ani kokot, už Miša. Edo nech vdochne, mám ho piči. No daj dačo.
Tým pádom, že ideme full body, kvôli Mišovi. Ja kvôli mne, ty kokot. Kvôli Mišovi, že ideme full body, tak potrebujem napumpovať aj cicky a chrbát a celkovo potrebujem mať definíciu. Tak ja si dám aj niečo, že na pumpu, tak ja si dám asi, že dám si, že Andromedu, ku tomu si dám euro. To má formu, kokot. Jaké mám cicky do piči, hej? Aj ty by si chcel, čo? Ty kokot. No i kurva, nerím. Ty ma nebával. Vieš, čo som ti povedal včera? Kazmír Kár. Nerím teraz, som sa nebal. Ideme dať pumpu. Ale v momente, ak zapneš kameru, kámo, Hej, sa zmení, no. že druhá osobnosť schizofrénia. A počkaj, oni ho všetci poznajú, vieš, takého tichého, nič ani slovo. On povie môj oci, že dobrý. Potom, a potom ho vidí na YouTube. Inak však vedel, však drž dva. A však Dominik ti už vyhral koľko z limitky? Aj minule? No, 3 skupy, vieš. Takto sa mi hecklil do kamery. Fú, už vyžral som limitku a rád bol, vieš, šťastný bol, usmieval sa ako. Fú, že debil, nebudeme už nikdy v živote limitku, ja mu to vyžerem. A hecklil Dobre, sa a mi. všetko tu vysí, ty debil. Inak nové trika od Vejny Galaxy, jak sa nám páčia. Kraťase. Kód Huba 5. Prečo si bez trička, ale? Ty koko! Chlapci, keď to takto chcete kúpať, tak bývam na Štrovske 21. Nájdete si to na mapách. Hej. Čo ti dojdu vykradnúť dom. Ty si myslíš, že som tam mal fakt slova druhu? Hej, no si kokot. Však ja bývam na sídlisku. Ty nemáš hotovku, že si frajer. Matku som ti jebal. Vento sussurra a história sem fim. A lua dança no céu de cetim, cheia de cor, silêncio que canta um sutil esplendor. Sem passar onde vão parar. Caminho perdido, mas quero ficar. Na madrugada, só quero sonhar. Emocional, mas eu vou caçar. É na fonte dos em casa. Chega, A zlial. To čo si robil, Michal? Zlial? Ale dobro. Teraz Thank you, my brother. Brother from the mother. Teraz ti dám rýchlo otázku a musíš rýchlo rozmýšľať. Dobre. Aký kód používaš na Dark Vibe? Huba 5. Dobre. Teraz teba, Mišo. Čo? Rýchlo otázku a musíš odpovedať do 3 sekúnd, hej? Dobre. Aký kód používaš na Dark Vibe? Bomber 5. A vidíš, tak sa to robí do piči. Koko 2. Si ma na to vynaučil. Na minúta. Dark Vibe.shop. Dominik, chod si dať MMA zápas. Ja napíšem Skladinovič, mi nedá kód. Aký by si dal kód? Škola 5. Škola 5, no inak. Drepu 5. Škola 5 je dobrá sa. Alebo by sme dali, že drep 5. No, alebo drep 5 je tiež. Ne, jebete pičejno. Škola 5 je dobrá. Lebo my nedrepujeme. No. Vidíš, že si dal do školy drepu, keď nedrepujete. Lebo chceš vie, jak to vzniklo? Ja to poviem. No. Jeden kamarát nám poslal fotku zo Spotify, vieš, jak bolo škola repu a dal tam naše hlavy a napísal tam, že škola drepu, vieš. A ja, že ty koko. Takže my. Dobre, však dobre to je. Už ste také, že inak vás ľudia nepoznajú. Alebo ešte možno, že Tučko 1. Tučko 2. A Vyschnutý 2. A dostal. Ty si čo? Nasypaný 3. Bench 5. A toto je, že Skip Legs 4. Skip Legs. Netkni sve ten chlapec, on je čistý iba fet. Ale ne. Teraz čo mám spraviť? Neviem, tebe to tam je. Dobre. Dobre, zastav. Dobre. Tebe jebe, to sa ne piče. Tu zastav. Fú, tak tebe jebe. To som ne. A teraz koľko drobíška? Tak tebe jebe. Vypni úplne. Sme išli a sme na Rafali.
Dobre, ideme ďalej. Ideme, kamo. Čo? Svieti kontrolka motora. Hej, To si robíš piču. však to nevadí, že svieti. No to vadí. Nevadí. Aký čo si? Šutím. Vypni. A vydrž chvíľu. No neviem. Lebo som ti vravel, neťukaj na tú kokotinu, lebo fú. Tento výlet skončil klasicky. Škola drepu, nikdy nič nevidia normálne. Prešiel 3 srnky, z toho 3 zabil. Ale sme piči, no. Bo mu trebalo nasypať, ja som hovoril nesyp. A tu spíme dneska. Máš olej, ty debil? Je toto. Komá do četu GPT. Ideš piču, však lebo neviem, jak to má. Info. Zatiaľ sme na tom tak, že nevieme nič. ChatGPT povedal, že to je risk ísť domov. Ale milujú riskovať. Takže ideme na to. Ave tapo tapo rappers, tem yam